Takže pre takých, čo nás trošku poznajú. Nejakú panvicu. Máme tu taký letný hitík. Grilovačka. Čo? Reklamu v TV Shoppingu poznáte Vok Kema Homa? Venovaná Majovi Mišutovi. No, chcel ho mať doma. Nie, ale to mal Vero dohodnuté, vieš, za to ja nemôžem. Nie, on sa vyhovára, to ma, on, to on. Nie, nebudeme zdržovať, takže Vok Kema Homa. Čo je s vami? Začínam sa rozčulovať. A ešte k tomu som aj hladný. Čo ide ďalej, hoši? Jerko, čo ide?